toto je vec. Toto som rada, že máme túto správu. S rodičovským dôchodkom dôchodcovia nezískali len peniaze navyše, ale aj informáciu o platoch svojich detí, čo nie každému z nich musí byť príjemné. Skupina občanov preto podáva na Slovensko žalobu a namieta možné porušovanie smernice o ochrane osobných údajov. Citujem jedného z občanov, ktorý sa pridal k žalobe. Otec, ktorý ma mlátil, teraz dostane moje peniaze a ešte aj vie, koľko zarábam, no ďakujem pekne. Inému dôchodcovi prišlo takéto rozhodnutie, no otvorila ho jeho manželka a dozvedela sa z toho rozhodnutia, že jej muž má syna, o ktorom 40 rokov nič netušila. Štátu za porušenie ochrany osobných údajov hrozí pokuta 20 miliónov eur. No mňa na tom upútalo, že syna, o ktorom 40 rokov nič netušila. Pokiaľ viem, tak zámerom tohto rodičovského dôchodku malo byť ako odmena za starostlivosť o dieťa. No ako sa ten otec staral o dieťa, keď jeho vlastná manželka ani netušila? Keby on jej hovoril, vieš čo, prepáč, dnes musím ísť k druhej pani, s ktorou mám dieťa, lebo idú mu zúbky, tak sa treba postarať. Alebo že by ho, vieš, nebudem celé popoludne doma, synka treba naučiť bicyklovať. Alebo že by jej hovoril, ten môj puberťák zasa opil, idem ho dať do laty. Tak by som chápal starostlivosť o dieťa, ale jeho vlastná manželka 40 rokov o tom nevedela. Jak on sa staral o to dieťa? No. Veď on dostane ten dôchodcovský príspevok za to, že bol darcom spermií. No, aj prémii. Inak ja, prepáčte, lebo mi to prišlo, že ja plne súhlasím naozaj aj s tou pokutou a aj s tými uvedenými argumentami, čo som čítala, pretože ak deti predsa chcú podporovať svojich rodičov akokoľvek, alebo teda aj finančne, tak by to mali robiť dobrovoľne, nie? Tak ako úplne super to ohodnotila moja kamarátka, ktorá povedala, predstav si, ja som dostala už ten dekret a z dcerinho platu mi budú posielať 21 eur mesačne. Tak som jej to povedala, že ďakujem. A ona mi povedala, že ona s tým nemusí súhlasiť. Vraj tak to je, že tie deti s tým nemusia súhlasiť. A kamoška hovorí, no by skúsila. Prestanem jej platiť pôžičku na byt. Tak u nás je to naopak. Nie? Rodičia prispievajú deťom do nemoty. A nie. A teraz predstavte si, že dojde nejakému dôchodcovi toto, on tam uvidí, koľko zarába jeho dieťa učiteľ v Bratislave, však ten mu bude posielať po dôchodku. No. To je hanba. Aj to je, vidíš, aj to je pravda. No, ja som sa len zamyslel, že koľko listov bude dostávať Boris Kolár. Teraz. Bude dostávať školkovné na tie úplne malé. Ano, školské na tie staršie a na tie, čo už robia, bude dostávať k dôchodku. No. To je tu strašné peniaze, ale konečne sa presne dozvie, koľko má detí. Ja si myslím, že aby to bolo fér, tak by teraz mal štát na oplátku poslať informácie nám o výške dôchodkov našich rodičov. Aha. Vieš, že by sme si to pozreli a potom by sme povedali, no ale to mi, mami, to mi malo posielaš. Na to, aký máš dôchodok. Doma, že na uliciach by bolo veľa plačúcich. Ale vidíš, to je tiež alternatíva. Z tohto dôchodku mi ty len toto dávaš mesačne. Zase, ale máme posledného Križiaka ako ministra sociálnych vecí a rodiny. Mali sme, teda cez neho šiel tento návrh. No a to je také kresťanské, že to je jedno z tých prikázaní, nie? Že plať si otca i matku, aby si dlho žil na zemi. Alebo potom, keď sú na tom zle dôchodcovia, bola raz taká pekná rada, že to sa stretli sa dvaja dôchodcovia a sa tak rozprávali, že ako sa majú. A ten jeden hovorí tomu druhému, že ja som mám veľmi dobrý, mám bezstarostný, pokojný dôchodok, užívam si žiaden stres. A on, to sa ti jak darí? Že vieš čo, som si zamestnal chlapíka, ktorý rieši namiesto mňa všetky moje problémy. On prebože, že to musí byť drahá vec, že koľko mu dávaš? No 2000 eur mesačne. A to kde berieš? No to bol prvý problém, čo som mu dal vyriešiť.